Neveľké, za to malebné Slovinsko ukrýva mimoriadne veľa nádherných miest. V lete 2019 som sa pokúsil prejsť aspoň väčšinu z nich. Vzniklo tak video, ktorým sa chcem takto podeliť o krásy krajiny, ktorá je bránou na Balkán. Putovanie po krajine začnem v regióne Zámurie, ktorý Slovinci nazývajú ako Prekmurie. Východná časť zeme leží v Panonskej nížine a má vidiecký charakter s množstvom ťahajúcich sa viníc. Kým na komínoch sa hojne vyskytujú biele bociany, tak na brehoch riek stále rachotia staručké mlyny. Na rieke Múra sa dochovali dve takéto stavby. Prvá je za obcov Ižakovci na ostrove Milencov a druhý mlyn, ktorý sa nazýva Babičevou, leží v susednej dedinke Veržej. Podobné zachovalé stavby sa nachádzajú aj v najväčšom skanzene krajiny, ktorý leží v regióne termálnych prameňov a je ním múzeum v prírode dedine Rogatec. Návštevníci sa tu vrátia do štárskej vidieckej usadlosti na konci 19. storočia, kedy skôr než elektrické spotrebiče plnili domácnosti rôzne truhly, petrolejky a sväté obrázky. Život poľnohospodárov a remeselníkov sa v tomto múzeu neobdivuje, ale možné sa zapojiť do rôznych tematických workshopov. Štajerské mesto Ptuj je najstaršie osídlené mesto Slovenska, čoho dôkazom je aj množstvo dochovaných pamiatok z rímskych čias. Na Slovinskom námestí sa nachádza napríklad Orfeov pamätník a múzeu, ako aj v okolí zopár svetín kultu Mitreum. Okrem týchto pamiatok toto krásne vinárske mestečko skrýva veľa malebných uličiek a hrad na návrší. Druhé najväčšie mesto Slovenska Maribor leží medzi svahmi Sviničom a tmavými svahmi Pohoria. Historické jadro inak priemyselného centra Štajerska je postavené zväčša v barokovom slohu. Výnimočnou atrakciou mesta je najstarší plodiaci vinič na svete na dome Starej Trty, čiže Révy. Príjemné miesta sú aj na nábreží rieky Drávy, kde leží štvrť Lent, ktorú kedysi obývali plotníci a rybári. Rozvaliny najväčšieho kartuziánskeho kláštora sú ukryté v odľahlom údolí nedaleko mesta Celie. Od čias jozefínskych reforiem sídlom močanlivých a samotárskych kartuziánov žiče pustne. No napriek tomu sa tu stále dobre vynímajú mohutné veže a ruiny chrámu dobre opevneného komplexu. Posledná zastávka v slovenskom Štajersku je mesto Celie. Najpôvabnejší výhľad na mesto je určite Starého hradu. Dominanta vysoko týčiaca sa nad údolím bola v stredoveku sídlom mocného šlachtického rodu Celských. Neskôr sa hrad premenil v ruinu, no našťastie sa opäť stáva krásnou pamiatkou, ktorá prekvapí svojou veľkou rozlohou. Ljubljana, hlavné mesto Slovenska, je moderné európske mesto s bohatým kultúrnym životom, značným počtom nábrežných kaviarní, parkov, úzkych uličiek a dvorov ozdobených kvetmi. Mesto sa vyznačuje množstvom významných pamiatok o rôznych architektonických štýloch, no výrazný hľad mesta ovplyvnil očarujúcimi stavbami architekt Jozef Plečník. Za srdce mesta sa považuje Prešerenovo námestie s barokovým františkánskym kostolom a Plečníkovým trojmostím. Na druhej strane brehu priamo pod hradom sa nachádza Staré mesto s pôvabnými námestiami, ale aj s mestskou tržnicou. Zelené mesto nerobia len pokojné zátišie pri nábreží, ale aj park Tivoli. V jeho blízkosti sú tie najdôležitejšie galérie a múzea krajiny, ktoré zaujímujú bohatou zbierkou výstav slovenskej kultúry. K tradičným rekreačným miestam Horného Kránska, ale aj celého Slovenska do zaista patrí Bledské jazero. Pokoj a odpočinok si návštevníci radi doprajú na jeho brehoch, no takisto sa vyplatí aj prechádzka po jeho okolí. K hlavným zastávkam patrí Bledský hrad na Vysokom Brale. Ako klenot sa taktiež vyníma kostol na jedinom ostrove v strede jazera. Nuž a pre obdivovateľov krásnych panorám sú ako stvorené najkrajšie výhľady na kraj z blízkych kopcov Ojstrice a oboch Osojníc. Nedaleko Bledu sa nachádza aj úchvatný turistický chodník Roklinov Vindgar. Dolina sa po chvíli zužuje a začnú pribúdať vysuté chodníky, až kým neostane cesta celkom prilepená na skale.
Prechádzka v malebnom prostredí z hučiacej vody a rozličných druhov rastlín trvá približne pol hodinu a končí sa pri posadení a vodopáde Šum. Jediný národný park leží v Juľských Alpách a je pomenovaný po najvyššom vrchu krajiny Triglav. Lokalita patrí k najkrajším a najnavštevovanejším oblastiam Slovenska a preto je tu potrebné sa podrobiť prísnym kritériám ochrany prírody. Jednou zo vstupných brán, kde návštevníci môžu nabrať sily na prechádzku, ale aj turistiku, je Bohinské jazero. Ďalší vstup do parku je zo severu, kde sú známe strediská zimného športu. Za alpským mestečkom Krajanská gora leží pri jazere socha Zlatoroga. Tento bájny tvor bol podľa povesti zabitý nenásytným človekom, no opäť ožil, zabil svojho soka a zmizol so svojím pokladom v horách. Na juh odtiaľto vedie cesta priesmykom Vršič. Spomínanú cestu pomohli vybudovať ruskí zajatci počas prvej svetovej vojny, ktorých tu dodnes pripomína aj drevený kostolík. Majestátne štíty hôr po chvíli strieda údolie so smaragdovo sfarbenou riekou Soča. Toto krásne miesto si pamätá tragické udalosti ťažkých bojov prvej svetovej vojny. V náročných podmienkach ťahajúcich bitiek zahynulo na sočskej fronte takmer 1 000 000 obyvateľov. Pamätníkom týchto udalostí sa stali vojenské cintoríny, ktoré lemujú celé údolie. Súčasný turizmus ťaží najmä z raftingu, no vyplatí sa preskúmať aj zákutia údolia, akým je vodopád Koziak. Pozoruhodným slovenským hradom patrí hrad Predjama. Ako už jeho názov napovedá, hrad sa nachádza pred jaskyňou, ktorá potom tvorí časť jeho interiéru. S nedobytným sídlom, ktoré je ukryté v skalách, sa spája aj povesť o rytierovi Erasmovi. Ten využil tajnú chodbu, aby sa tu mohol dlho a šikovne skrývať pred nepriateľom. Jeho tajomstvo bolo nakoniec odhalené a nepriateľ dostal rytiera výstrelom z dela. Husté lesy vnútorného Kránska slúžili ako skryš partizánom počas druhej svetovej vojny. Avšak prírodné skryše sa už tisíce rokov nachádzajú v tomto kraji v podzemí. Ľahko rozpustný vápenec tu vyformoval rozsiahly krásový systém s množstvom stále neprebádaných jaskýň. Najnavštevovanejšou jaskyňou je ale jaskyňa Postojna, kde môžete patrafiť aj na unikátneho jaskyniera vodného. Malá dedinka Hrastovľe, ležiaca v Prímorsku, je turistami vyhľadávaná pre svoj opevnený kostol. Návštevníkov nezaujme tak jeho obranný charakter, ako jeho nádherné neskorogotické fresky v jeho interiéri. Maľby z konca 15. storočia vyobrazujú rôzne biblické motívy, ako vyhnanie z raja, tanec smrti, kolo šťastia či kláňanie troch kráľov. Hoci je slovenské pobrežie pomerne krátke, tak ponúka idylické pohľady na okolitý bilingválny kraj plný letovisk. Historický vplyv blízkych Benátok sa tu premieta nielen v architektúre, ale v celom spôsobe života. Iným z lákadiel návštevníkov je najväčšie mesto Koper. Bývalý ostrov je nespojený s pevninou a je obklúčený veľkým nákladným prístavom. Staré jadro mesta si však drží svoj nezmenený ráz predchádzajúcich storočí. Klenotom slovenského pobrežia je mesto Piran. Bohaté mesto je obklúčené morom, keďže sa rozprestiera na výraznom poloostrove. Stredobodom Piranu je námestie pomenované po rodákovi a diabolskom huslistovi Giuseppe Tartinim. Romantickými uličkami sa odtiaľto dostanete k mešťanským domom, kostolom, ale aj zachovalým mestským hradbám. Tu taktiež vanie príjemný morský vánok, no najmä je tu nádherný výhľad na celé mesto a Jadranské more. Návštevníci vyhľadávajú Slovensko z rôznych príčin. Okrem odpočinku pri mori je tu množstvo opevnených hradov, pôvabných mestečiek a úžasných miest v divokej prírode. Už chápem, prečo je krajina medzi Jadranom a Alpami tak obľúbenou destináciou a som preto rád, že som tu mohol prežiť svoju dovolenku.